Scherfelov dom vo Veľkej ponúka v týchto dňoch zaujímavú výstavu. Nahliadnite spolu s nami do Indie prostredníctvom fotografky Eriky Litvákovej. Putovná výstava India v priestore a čase sa v minulosti prezentovala na viacerých miestach. Prvé miesto, kde bola výstava, je základná škola vo Zvolene. Odtedy putuje po celom Slovensku. V Bratislave však vystavená ešte nebola. Poprad je 6. zastávkou, kde majú možnosť diváci výstavu zhliadnuť. Pre Veľkú a Poprad je to veľmi zaujímavé z toho dôvodu, že tá Veľká India si našla cestu do malej Veľkej a prišla sem medzi nás, pretože my sme zvyknutí na tie regionálne menšie výstavy. Autorka fotografií výstavu darovala indickému veľvyslanectvu. Tieto fotky sú autentické, no India je tak pestrofarebná a rôznorodá, že celú krajinu nie je možné ani zachytiť. India sa mi zdá zem obrovských kontrastov a veľkých rozdielov. Tak rozmýšľam, že či aj by som tam do tej Indie dokázala ísť. Erika Litváková je bývalá učiteľka fotografie a pôsobí ako garant rekvalifikačného vzdelávania v oblasti digitálnej fotografie. Práve z tých niekoľko ročných pobytov v Indii vytvorila túto výstavu a snažila sa teda práve týmito fotografiami pretlmočiť tie svoje pocity aj teda nám, súčasným divákom tejto výstavy. Autorka sa sústredila predovšetkým na ľudí. Výstava je autentická tým, že je to pohľad slovenskej fotografky na Indiu. A mňa veľmi zaujala jedna fotografia, kde je zachytený fotograf. A došlo k tej konfrontácii, že autorka zo Slovenska v Indii si odfotila fotografa, ktorý čakal možno i na ňu. Výstava poteší oko i dušu nejedného návštevníka. Ja som skutočne veľmi rada, že vidíme tieto zábery z Indie, lebo bežne človek sa k tomu nedostane. Hoci je to tu v malom priestore, ale tie fotografie sú tým významom dosť veľké. Vo mne vzbudzuje pokoj, pohodu, ticho. Nádherné fotografie z ciest po Indii môžete obdivovať do 7. marca.